Dobrý deň, rád by som vás privítal na tomto webináre, alebo webinári asi, lepšie, ktorý sa volá Hobby Markety a stavebniny v digitále a budeme sa na ňom pozerať na to, aké najväčšie príležitosti sme identifikovali v prostredí digitálu alebo teda v digitálnom marketingu pre firmy z oblasti stavebníctva a záhrada, bývanie, čiže hobby markety a stavebniny po väčšine. So mnou tu je aj moja kolegyňa Silvia Balečíková, moje meno je Jan Laurenčík. Tento webinár bude trvať niečo vyše pol hodiny a nahrávame ho, čiže pokiaľ vás niečo zaujíme, tak dostanete do jedného, dvoch dní nahrávku na e-mail, takisto dostanete celú prezentáciu. Ak by ste niečomu nerozumeli, alebo by vás niečo zaujalo a chceli by ste k tomu možno že ešte viacej informácií, tak čokoľvek sa chcete spýtať, môžete tak urobiť cez chat priamo tu na Zoome, čiže dole v tom okienku, kde sa pozeráte, máte takú bublinku chat, tam keď niečo napíšete, tak tá otázka hneď príde a hneď sa budeme venovať buď v tej chvíli, keď ju položíte, alebo na konci webináru. Vravil som, moje meno je Jan Laurenčík, som senior konzultant v výkonnostnej marketingovej agentúre Bassa Digital. Keby ste sa chceli so mnou prepojiť na niektoré zo sociálnych sietí, tak môžete to urobiť na LinkedIne alebo na Twitteri. A drvivú väčšinu tohto webinára bude viesť moja kolegyňa Silvia Balečíková, ktorá pracuje v Bassa Digital ako konzultantka, takisto ju nájdete na LinkedIne. A ja už týmto odzdávam slovo jej a ja sa zase zapojím v záverečnej časti tohto webinára. Takže zopakujem to, že keby ste čokoľvek chceli podotknúť, spýtať sa, tak môžete tak urobiť cez chat v Zoome. Nech sa páči, si sa ideš. Ďakujem za slovo. Tak na úvod poviem oblasti, ktoré si dnes prejdeme. Prvou z nich je, ako sa vyvíja podiel na trhu pre jednotlivé hobby markety alebo stavebniny. Potom, ako prebieha vyhľadávanie na Google a ako na to vy reagujete v Google. Pozrieme sa aj na lokálne vyhľadávanie jednotlivých predajní alebo obchodov, na tvorbu obsahu na webe, na sociálne siete vrátane YouTube a na e-mailový marketing, teda to, ako odosielate newsletter. Poďme teda na prvú časť a to je podiel na trhu. Už tak 3 roky dozadu sa zistilo, že vývoj podielu na trhu sa dá celkom stabilne predikovať, a to konkrétne pomocou vyhľadávania na Google. V praxi to znamená to, že ako ľudia vyhľadávajú jednotlivé značky, čiže napríklad Obi Hornbach na Google, ten objem vyhľadávaní v dlhom horizonte nejakým spôsobom ten podiel na trhu môže predikovať a silne s ním koreluje. Táto metrika sa volá v angličtine a tak ju používame väčšinou aj my, Share of Search. A pripravili sme teda taký prehľad piatich najväčších z vás, najväčších značiek, ako sa vyvíja váš Share of Search, teda podiel vo vyhľadávaní, ktorý teda vo finále by mal korelovať s podielom na trhu. Na tomto grafe je pekne vidno, ako v roku 2016 Obi vstúpilo na slovenský trh a postupne vymenilo Baumax. Keby sme tu mali Baumax znázornený, jeho podiel vo vyhľadávaní by klesal. Čiže toto je ten vývoj. V čase podiel vo vyhľadávaní, teda to, ako to ľudia naozaj v Google vyhľadávajú, ten podiel na trhu predikuje s istým časovým odstupom. A ten časový odstup môže byť rôzny, závisí to veľmi od oblasti, v ktorej podnikáte. Napríklad pre segment automobilových predajcov je ten odstup rok. Čiže pokiaľ sa niečo teraz zmení zásadné vo vývoji toho podielu vo vyhľadávaní, tak o rok sa to pravdepodobne prejaví aj na obrate. Ono to súvisí s tým, aká je tam možno tá doba rozhodovania pri nejakých konkrétnych produktoch alebo službách, ktoré firmy ponúkajú a ako dlho to tým zákazníkom trvá od nejakej úvodnej myšlienky až k finálnemu nákupu.
Je dobré to sledovať. U nás aj na Slovensku vidíme, že niektoré e-shopy alebo spoločnosti sa viacej touto metrikou zaoberajú a celkom stabilne im to predpovedá v nejakom teda časovom horizonte to, ako sa bude vyvíjať aj ich teda podiel na trhu. Dá sa to zobraziť teda aj prierezovo, tu vidíme prierez alebo porovnanie rok 2022 a rozdiel oproti roku 2021. Obi má teda dnes najväčší podiel na trhu a stále mu, alebo respektíve za posledný rok mu rástol. Spoločnosti, ktoré nie sú vyznačené zelenou, ich podiel vo vyhľadávaní teda klesal. Do toho reportu my sme zapojili viac spoločností, ale ich podiely na trhu sú troška menšie, je to ťažko čitateľné, čiže pripravili sme pre vás interaktívny report v Looker Studio. Kto nepozná náhodou Looker Studio, je to novinka asi posledného týždňa. Data Studio od Google, ktoré možno poznáte, sa premenovalo teraz na Looker Studio, čiže v Looker Studio nájdete tento interaktívny report, môžete si ho pozrieť už aj teraz, ale ideálne až po webinári, je to na bit.ly/hobby/markety. Dá sa s ním pracovať, dá sa vyfiltrovať si konkrétne spoločnosti, ak by vás to zaujímalo. Ak by vás ešte zaujímalo viac informácií o tom, čo sa doteraz zistilo, vydali sme k tomu niekoľko materiálov, môžete si ich buď prečítať, alebo pozrieť webinár, alebo vypočuť podcast kolegu Jána. Tak, poďme na druhú oblasť a to je vyhľadávanie na Google. My sme sa pozreli na 5000 rôznych vyhľadávaní na Google a to jednotlivých buď produktov, alebo kategórií toho, čo ponúkate. Tie sme rozdelili do nejakých základných takých celkov kategórií, čiže niektoré tie vyhľadávania, respektíve tie slová, to, čo ľudia naozaj píšu do Google, spadali do nejakej kategórie záhrady, bazrov, náradia, strojov, stavebnín a tak ďalej. Je v tom zaradených viac buď produktov alebo celých kategórií produktov, ako sú napríklad v prípade dvere interiérové dvere, exteriérové dvere a tak ďalej. V grafe vidíme dva stĺpce, červené znázorňujú nejaký objem vyhľadávaní a to konkrétne v priemere za mesiac, za posledný rok. Čiže dopity týkajúce sa záhrady a bazény boli za posledný rok v priemere vyhľadávané 725 000 krát mesačne. Tých slov, ktoré sme do tej kategórie zahrnuli, bolo v tomto prípade 2000. Čiže vidíme tu nejaký základný prehľad toho, s akou databázou tých vyhľadávaní pracujeme a na základe tejto vzorky slov a teda vyhľadávaní budeme zobrazovať ďalšie nejaké metriky na ďalších slajdov. Dokopy všetky tieto vyhľadávania mali hľadanosť až 2 milióny za mesiac, čiže jedná sa o celkom relevantnú a širokú vzorku slov. To, ako to môže vyzerať na Google, keď niekto nejaké to vyhľadávanie robí, napríklad si do Google napíše záhradný nábytok, nachádza tam viacero výsledkov. Veľká časť tých výsledkov býva teda organická, to znamená nie je zaplatená. Tie weby, ktoré sa tam vyskytujú, sú rôzne. Červenou sú znázornené hobby markety alebo stavebniny. Pre krátkosť textu niekedy to uvádzame ako iba hobby markety, aj keď vieme, že niektorí z vás sa viac môžu definovať ako stavebniny. Čiže v tých výsledkoch vyhľadávania sa nachádzajú aj iné weby, nejakí možno predajcovia, špecializovaní konkrétne na nábytok, keď sa bavíme o záhradnom nábytku, alebo nejaké veľké široko portfóliové e-shopy ako Mall Alza, alebo možno nejakí menší predajcovia. Hobby markety nevždy dominujú, niekedy to tak je. Tu je druhý príklad pre vyhľadávanie buracieho kladiva. Vidíme, že už na treťom mieste sa vyskytuje nejaký hobby market, konkrétne MadMat, ktorý tiež sa často vyskytuje v našich analýzach v tomto audite. No a my sme sa teda pozreli na tých 5000 rôznych takýchto vyhľadávaní a zvážili sme to, či sa vyskytujete vôbec na tej prvej strane, či vôbec je pravdepodobné, že ľudia sa na váš web
pri nejakom tom vyhľadávaní dostanú a zvážili sme aj to, ako veľmi vysoko sa tam vyskytujete. No a výsledkom je, jeden z týchto prehľadov je to, koľkokrát v priemere za mesačne sa zobrazíte na tej prvej strane výsledku vyhľadávania Google. Čiže napríklad oby sa pri tej našej vzorke kľúčových slov asi 1,5 milióna krát zobrazilo na prvej strane. To znamená, že nejakým spôsobom má možno pomerne dobre správený web, je možno troška lepšie optimalizované pre tie výsledky vyhľadávania pre Google. Ale pozreli sme sa aj na to, koľko teda možno získate už vyslovene tých návštevníkov, keď niekto niečo vyhľada na tom Google, aká je pravdepodobnosť toho, že skončí na vašom webe. No a zistili sme, že iba traja predajcovia z vás získajú väčšinu tej organickej návštevnosti. To vidíme na tomto grafe. Ten odhad toho, čo si my myslíme, že nakoniec koľko vyhľadávaní skončí na vašich weboch, je znázornený tými tmavými stĺpcami, čiže OBI opäť dominuje a získa podľa nás pri tejto vzorke cca možno 180 tisíc návštev mesačne. To odráža to teda, či sa vôbec zobrazuje aj na tej prvej strane na Google a aj to, ako veľmi vysoko sa zobrazuje na Google. Pretože existujú nejaké všeobecné štatistiky toho, ktoré platia pre drvivú väčšinu webov o tom, že napríklad na prvom mieste na Google sa na váš web dostane až 25% používateľov toho výrazu, ktorý vyhľadáva. Vidíme tu aj nejakú potenciálnu organickú návštevnosť. To zobrazuje to, čo si my myslíme, že by mohli jednotlivé spoločnosti získať, pokiaľ by boli ich weby troška lepšie možno optimalizované a troška vyššie v tom Google sa vyskytovali. Čiže pri väčšine webov, keby sme si pozerali čísla konkrétne, nemáme ich tu zobrazené, ale keby sme si pozerali percentuálne nejaké pomery medzi tmavými a červenými stĺpcami, tak možno tieto tri prvé spoločnosti dosahujú takmer 50% toho, čo by teoreticky mohli získať. Ale čím viac vpravo by sme sa pohybovali k ďalším spoločnostiam, tým ten pomer aj klesal. Pohybovalo sa to okolo 40-30 až maximálne 20%. My sme zobrazili tu aj tie jednotlivé vyhľadávania na základe toho, v ktorej kategórii sa nachádzajú. Pretože je nám jasné, že pokiaľ niekto neponúka produkty súvisiace so záhradou, tak v tých výsledkoch vyhľadávania ani nemôže dominovať. Čiže toto je miesto, kde sa sami môžete pozrieť na to, či nejaké konkrétne farby tých jednotlivých kategórií dominujú pri vašich spoločnostiach. A či na ne získavate, cez ne získavate nejakých návštevníkov na webe. Spravili sme tento prehľad tým, že dominujú tu hlavne tieto prvé tri spoločnosti, OBI, Hornbach, Mercury Market, ktoré najviac získavajú návštevnosti na nejaké produkty alebo kategórie týkajúce sa záhrady, z časti stavebniny, náradia alebo dvere, brány a tak ďalej. Pripravili sme prehľad aj, ako to vyzerá pre všetkých ďalších, čiže minus tí prvý traja, aby sme troška lepšie videli aj jednotlivé podiely. Čo si z toho treba vziať je to, že pokiaľ teda niekto predáva nejaké produkty v nejakej kategórii, kde nevidí svoju farbu, tak vedzte, že je tam priestor, ako ten web vylepšiť, ako sa dostať do popredia na Google, aby ste aj pri tých konkrétnych vyhľadávaniach produktov dominovali v Google a získavali návštevníkov a tým aj potenciálnych zákazníkov. Čo ďalej môžeme vidieť v Google? Sú teda okrem tých organických výsledkov aj platené reklamy. Vyzerajú takto, sú vždy označené slovom reklama alebo prípadne v inom jazyku, pokiaľ Google používate v inom jazyku. Pozreli sme sa teda na tú vzorku slov a zaznamenané reklamy za posledných 90 dní.
Zistili sme teda, že iba OBI si zabezpečuje podstatne viac návštevnosti na svoj web, na svoje produkty aj prostredníctvom platenej reklamy vo vyhľadávaní na Google. Vidíme tu konkrétne čísla, konkrétny počet zaznamenaných reklam. Neberme to prosím doslova, že je to maximum, čo ste dosiahli za tých posledných 90 dní. Pre nás je to vzorka, ale je metóda, ktorou sme to skúmali, bola aplikovaná rovnako na všetky weby. Čiže jednotlivé podiely toho, ako koľko niekto zobrazil reklam, by mali sedieť a odráža to možno to, koľko prostriedkov venuje aj tým plateným výsledkom a tomu, aby získal návštevníkov a možno potenciálnych zákazníkov aj formou tejto platenej návštevnosti. Tu vidíme opäť prehľad toho, v ktorých kategórií sa tie jednotlivé reklamy týkali, čiže opäť najviac dominovala záhrada, bazény. Môže to súvisieť s tým, že tento zber, tie dáta máme za posledných 90 dní, kde rátame teda aj leto a to teda hlavnú sezónu pre záhradu. Tak poďme pozrieť na lokálne vyhľadávania predajní. Čo to znamená? My sme sa pozreli tentokrát na menej, ale o to relevantnejších vyhľadávaní pobočiek alebo predajní. To znamená, ak niekto hľada napríklad OBI Bratislava alebo OBI Košice. Zosumarizovali sme teda tieto rôzne možnosti, ako sa môžu vyhľadávať. Jednak tam nie OBI Bratislava, ale stavebniny Bratislava, čiže bez uvedenia konkrétnej značky. Pokiaľ niekto potrebuje stavebniny, záhradné centrum alebo prípadne hobby market v konkrétnom meste, kde sa vaše predajne nachádzajú, tak tie slova sme vzali do úvahy. Tu vidíme prehľad objemu vyhľadávania týchto lokálnych dopytov pre jednotlivých z vás. A ten objem, napríklad pre Staumat vo výške 20 000 vyhľadávaní mesačne, odzrkadluje jednak mesta, v ktorých má Staumat predajne, a jednak aj ten počet tých miest. Čiže Staumat má, pokiaľ sa nemýlim, 38 predajní, to teda odzrkadluje aj tú vyhľadávanosť tých konkrétnych predajní v jednotlivých mestách. Opäť sme zhodnotili pri týchto vyhľadávaniach jednak tú platenú časť, čiže reklamy, lebo jednak, keď niekto vyhľadáva stavebniny Bratislava, dá sa nalákať ľudí, tak ako to robí napríklad Krajn alebo OBI, cez reklamu, zviditeľniť sa, aby ľudia prišli práve do tej vašej predajne, alebo a zhodnotili sme taktiež aj potom tie organické výsledky. Vidíme, že nie vždy tie najzvučnejšie alebo najznámejšie spoločnosti sa zobrazujú medzi prvými. Čiže tu máme výsledky. Zistili sme, že väčšine teda hobby marketov uchádza značná časť tej lokálnej návštevnosti možnej z Google, a to kvôli tomu, že napríklad tu vidíme počet tých zobrazených reklam na jednotlivé tie lokálne vyhľadávania. Najviac tej návštevnosti si zabezpečuje DEC alebo OBI, trocha aj niektoré iné spoločnosti, ale väčšina spoločností sa na to vôbec v tej platenej časti výsledkov vyhľadávania nezameriava. Tu vidíme výsledok pre tú organickú časť, čiže napríklad Staumat, ktorý mal tých 20 000 vyhľadávaní mesačne predajní v jednotlivých mestách, tak on získava napríklad 66% pravdepodobne z nášho prepočtu týchto vyhľadávaní skončí na jeho webe. Vďaka tomu, že v tých organických výsledkoch vyhľadávania dominuje. Ďalšie, čo môžeme vidieť vo vyhľadávaní na Google, keď niekto hľadá nejaký lokálny výraz, ako teda stavebniny Bratislava, sú miesta. A to sa zobrazujú buď takto, ako mapa s nejakým zoznamom predajní. Takto to vyzerá už konkrétne v mape. Keď niekto vyhľadáva
buď konkrétnu spoločnosť alebo iné profily. Čiže bavíme sa o časti Google, ktorá sa nazýva lokálne profily a tie sa zobrazujú buď vo vyhľadávaní alebo v mapách. V tých lokálnych profiloch a to, čo možno najviac ovplyvňuje to, či sa tam zobrazujete a možno ako často, ako vysoko v tých jednotlivých zoznamoch sa zobrazujete, tak najviac to ovplyvňujú pravdepodobne hodnotenia a recenzie. Tie hodnotenia v tých profiloch vždy vidíme hore, vidíme ich počet a vidíme nejaké priemerné hodnotenie. Toto je príklad pre obi predajňu v Ružinove. Tá, už prezradím, teda aj dominuje v tom počte získaných recenzií pre všetky svoje profily a je to možno aj vďaka tomu, že naozaj vo svojich predajniach vyzývajú k tomu zákazníkov, aby zanechali hodnotenie aj na Google. Čiže taký sumár pre všetky predajne, ktoré máte, pripravili sme prehľad, respektíve štatistiky pre naozaj všetky predajne, ktoré jednotlivá spoločnosť má. Toto je sumár počtu recenzií, ktoré máte na všetkých profiloch predajní dokopy. Čiže OBI dominuje 28 tisíc, za ním Mercury Market a tak ďalej. Niektoré spoločnosti sa na to veľmi málo zameriavajú alebo nezameriavajú alebo neprosia alebo nepripomenú tým zákazníkom, aby im tam tú recenziu zanechali. Tu vidíme menej prehľadný na prvý pohľad prehľad toho, ako sa vyvíjajú jednak, nevyvíjajú, ale aký je stav počtu tých recenzií pre jednotlivé spoločnosti a aké je priemerné hodnotenie. Čiže na tejto spodnej osi vidíme priemerné hodnotenie, začíname na úrovni 3,4, čiže napríklad Mercury Market má priemerné hodnotenie, dajme tomu 3,5 a končíme na možných maximálnych možných 5 hviezdičkách. Naopak na tej Y-ovej osi vidíme priemerný počet hodnotení na pobočku, čiže čím vyššie sa jednotlivý kruh nachádza, tým viac hodnotení má jednotlivá spoločnosť na všetkých svojich profiloch dokopy. No a tá veľkosť tých guličiek odráža to, koľko predajní alebo koľko profilov sme teda brali do úvahy, čiže najväčšia gulička je pre Staumat, ktorý má 38 predajní. Čo je cieľom, keby sme sa pozreli na tento graf, je teda mať maximálny počet, teda čo najlepšie hodnotenie, čiže blížiť sa k číslu 5 a čo najviac tých jednotlivých recenzií alebo hodnotení. Čiže cieľom by bolo pohybovať sa niekde v tejto zelenej zóne, kde vidíme, že aktuálne takmer nikto nevyniká. Najbližšie tam k tomu má možno Bauhaus a Hornbach, ale museli by dramatickejšie zlepšiť to priemerné hodnotenie, ktoré získavajú. Ďalším bodom, ktorý je z nášho pohľadu veľmi dôležitý aj pre ľudí a odráža aj možno nejakú úroveň starostlivosti o zákazníkov jednotlivých značiek, sú tie hodnotenia samotné, ktoré sú možno aj slovné a hlavne tie, ktoré nie sú veľmi optimálne. Čiže my o nich hovoríme, že sú zlé, radíme tam také recenzie alebo hodnotenia, ktoré majú buď jednu, dve alebo tri hviezdičky. Nie je veľmi optimálne, keď tie hodnotenia ostávajú bez odozvy a to kvôli tomu, že jednak keď si iní ľudia pozerajú vaše tie profily, chcú sa možno nechať navigovať do predajne, častokrát si tie hodnotenia zobrazujú a na vrchu sa zobrazujú najčastejšie práve tie zlé. Sú tam samozrejme aj nejaké dobré, ale dlhodobo tam dokážu pretrvávať práve tie zlé, aj keď sú pridané už niekoľko mesiacov alebo rokov dozadu. Ďalším bodom, čo sa dá upravovať alebo na to dbať v tých lokálnych profiloch sú otázky. Niekedy si ich ľudia troška zamieňajú aj za samotnú možnosť pridania recenzie,
ale je dobré aj na tie otázky pravidelne odpovedať a starať sa tak o tých ľudí. Pripravili sme prehľad toho, aký podiel zlých hodnotení sa nachádza teda v jednotlivých profiloch, sú teda hodnotenia so značením jednej, dvoch alebo troch hviezdičiek. A keď napríklad Mercury Market má takmer 27 000 hodnotení, tak až 43% z nich sú teda nami hodnotené ako zlé. Na tieto hodnotenia je fajn teda odpovedať, najmä ak boli slovné, snažiť sa to vydiskutovať a zlepšovať celkovo ten vzhľad alebo komunikáciu tej spoločnosti v tých lokálnych profiloch. Ďalším bodom, ktorý je vplýva možno na to, ako značka vyzerá, je v Google, ako profesionálne vyzerá, sú vôbec samotné názvy tých lokálnych profilov. Častokrát sa stáva, a to nie je záležitosťou iba teda hobby marketov alebo stavebnín, ale vidíme to aj pri iných segmentoch, že tie názvy nie sú jednak konzistentné, nie sú rovnaké a jednak dokonca porušujú nejaké základné pravidlá Google o tom, ako by tie názvy mali byť tvorené. To konkrétne pravidlo, ktoré mám teraz na mysli, je to, že nemá obsahovať nejakú konkrétnu adresu, či už vo forme mesta alebo mestskej časti alebo nákupného centra. Čiže tie názvy by mali byť zjednotené, mali by odrážať to jednak, ako vás ľudia vyhľadávajú a ako to aj Google si praje, a to kvôli tomu, že časom môže prichádzať k nejakej penalizácii. Čiže tu sú príklady. Okrem toho je fajn mať teda tie profily nejakým spôsobom zjednotené a mať ich pod palcom, a to kvôli tomu napríklad, že obi predajňa v Bratislave v Ružinove má dva profily na Google, možno je jeden naozaj spravovaný touto spoločnosťou a možno druhý nie. Vidno to kvôli tomu, že adresa je teda rovnaká, tu je takmer 5000 hodnotení, pri tomto profile sú 3 hodnotenia, sú to 2 duplicitné profily, teda pre jednu konkrétnu predajňu. Opäť sme pripravili teda súhrn toho, koľko pobočiek alebo predajní jednotlivých spoločností nemá tie názvy konzistentné, čiže uvádzame len také, čo majú viac ako dva rôzne názvy. Čiže optimum je mať jeden názov stabilný pre všetky svoje predajne. Okrem toho môžete do firemných profilov pridávať aj vlastný obsah, taký, ktorý považujete za hodnotný alebo dôležitý, ktorý by ste za iných okolností možno zdieľali inými prostriedkami, a to formou príspevkov do lokálnych profilov. Našli sme to pri OBI, ktorí to veľmi pekne využívajú pre svoje letáky. Takto vyzerá ten príspevok rozkliknutý. Dá sa cez neho dostať na web, dajú sa tam pridávať aj rôzne konkrétne produkty, nejaké špeciálne akcie, alebo sme si všimli na sociálnych sieťach, že niektorí z vás často robíte ochutnávky vo svojich predajniach. Dajú sa tieto veci, ktoré silne súvisia priamo s tými predajňami, komunikovať aj týmto spôsobom. Je to dobré už aj kvôli tomu, že jednak ten profil pôsobí živšie, je väčšia pravdepodobnosť, že sa bude zobrazovať, jednak v tom Google zaberá vďaka tomu viac miesta a je väčšia pravdepodobnosť, že ľudia s vami začnú vďaka tomu profilu interagovať alebo sa o tej akcii teda dozvedia. Ďalšia vec, ktorá sa dá robiť, je reklama v mapách. Tu sme pri hobby marketoch a stavebninách nenašli. Toto je ukážka ale podobného vyhľadávania pre drevo v nejakej konkrétnej oblasti, a reklamu takto majú spustené nejaké menšie spoločnosti, ktoré sú predajcami iba dreva, čiže aj toto je ďalšia možnosť, ako sa dá zviditeľniť v tých mapách alebo v Google, pokiaľ niekto vyhľadáva stavebniny, hobby markety alebo záhradné centrum v tej lokalite, v ktorej pôsobíte. Na to všetko, aby ste to mohli spravovať, upravovať tie profily, je potrebné ich vlastniť.
Častokrát, ak firma profil nevlastní, vyzerá to takto v Google, nie je to pravidlo, ale je to teda základný taký otáznik, či máte tie svoje profily pod palcom. Je úplne ideálne, pokiaľ spoločnosť, ktorá má viac pobočiek, ako napríklad Staumat, má ideálne jedného vlastníka, vďaka tomu vie v tých profiloch robiť napríklad hromadné úpravy, hromadne tam pridávať príspevky, možno nie svojpomocne, ale s nejakou pomocou agentúry sa to dá robiť, čiže napríklad Staumat má 38 pobočiek, z toho vieme identifikovať iba teda prostredníctvom nejakého kódu 37 rôznych vlastníkov tých profilov. Čiže nie je to optimálne, možno sú to nejakí vedúci tých jednotlivých predajní, ktorí môžu teoreticky sami svoj voľne spravovať tie profily a vďaka tomu vznikajú tie veľké rozdiely medzi tými pobočkami a tá nekonzistentnosť. Poďme na ďalšiu časť a to je tvorba obsahu. Pozerali sme sa na to, aký obsah tvoríte na svojom webe a to vo forme nejakých blogov alebo článkov. Pozerali sme sa na to, cez aké vyhľadávania sa tie jednotlivé články dajú nájsť. Bolo ich dokopy cca 4800 a pre každú spoločnosť sme to teda zvažovali separe, čiže podľa jednotlivých tém, na ktoré sa sústredila. Uvádzam ukážku toho, keď niekto vyhľadáva napríklad cez Google tému o kompostovaní. Viacerí z vás máte na túto tému spracované nejaké články, ktoré môžu byť vhodné za nejakým konkrétnym účelom, ste ich tvorili. Čo sa však deje napríklad na Google, keď to niekto vyhľadá, je, že ani jeden z týchto webov sa tam nezobrazuje. A to je opäť možno spôsobené tým, že jednak nie je ten článok dostatočne optimalizovaný, možno nie je dostatočne kvalitný alebo dobre napísaný a v tých výsledkoch Google sa teda nezobrazuje. Prečo takto vyťahujem zrovna ten Google, keď sa bavím o článkoch alebo blogoch? Je to kvôli tomu, že jednotlivé tie témy je veľakrát veľmi jednoduché na ne získavať nejakú návštevnosť a pozornosť práve cez ten Google. A to najmä vtedy, keď sú vyhľadávané, ako vidíme, že kompostovanie v priemere sa hľadá teda 900 krát za mesiac. A vtedy je veľmi optimálne dať si ešte teda troška snahy k tomu, aby tu naozaj dominovali, keď už ich raz vytvoríte, aby ste na ne návštevnosť vedeli získať aj cez ten Google. Sú aj iné spôsoby získavania návštevnosti, uvidíme to ešte v ďalších častiach, ale toto je určite jedna z tých za nás dôležitejších, ktorá dlhodobo a stabilne dokáže generovať návštevnosť na web cez tie relevantné témy, na ktoré obsah vytvárate. Druhý príklad je pre konkrétne obkladanie kúpeľne. Niektorí máte články, Hornbach a viem, že aj obi majú videá, lebo to je vidno aj v týchto výsledkoch vyhľadávania. Keď teda zadáme do Google obkladanie kúpeľne, tak sa tam vyskytuje aj Hornbach, aj obi v tej sekcii videí, ale dokážu sa dostať už do tých organických výsledkov aj iné weby, a obi napríklad nie, pretože práve v článku, ktorý má, nemá napríklad uvedené to video. Tak, čo my si z toho berieme a ako to zhodnocujeme je to, že venujete veľa prostriedkov tvorbe toho obsahu, ale neťažíte z neho maximum a to kvôli tomu, že je málo navštevovaný. Tu sme pripravili sumár toho, koľko článkov ste na weboch pripravili, čiže napríklad Mercury Market našli sme 876 článkov a červené stĺpce predstavujú to, koľko z týchto článkov reálne získavajú akúkoľvek organickú návštevnosť a nebavíme sa možno vždy o tých najvyšších číslach. Čiže v prípade Mercury Marketu asi 190 článkov z nich získava nejakú vôbec tú organickú návštevnosť, čiže tie témy sú nejakým spôsobom dohľadateľné na Google. Veľmi teoreticky povedané, pokiaľ by ten zvyšný obsah nebol zdieľaný inými spôsobmi, napríklad cez sociálne siete alebo newsletter,
alebo by sa tam ľudia sami nepreklikávali cez ten web. Veľmi teoreticky žiadny z týchto článkov nemuseli byť vytvorené alebo nemusia byť už dnes prítomné na tom webe. Čiže je to veľká škoda, že sa venuje veľmi veľa energie tvorbe toho obsahu, ale už dosť málo sa dbá na to, aby bol šírený aj napríklad organicky, čo je dlhodobý stabilný zdroj návštevnosti na ten obsah. Tu vidíme prehľad toho, koľko tej možnej návštevnosti organicky získavať. Čiže pokiaľ už ste sa dostali na tú prvú stránku na Google s nejakými témami, pokiaľ tie témy sú naozaj vyhľadávané, že ľudia sa o ne zaujímajú, tak napríklad Mountfield si vezme cca 40% z toho, čo by teoreticky s tým obsahom mohol mať. Všetky ďalšie spoločnosti už drasticky menej, čiže vidno, že existuje tam veľmi veľký priestor na to, že sa dajú tie obsahy, ktoré už na tom webe existujú, nejakým spôsobom prekopať, prerobiť. My to voláme väčšinou obsahový audit, kedy sa určuje to, ktoré články možno už nemusia existovať, ktoré články je potrebné troška zlepšiť, ktoré články možno stačí iba trocha prepísať, lepšie štrukturovať na to, aby sa z nich vyťažilo teda viac tej návštevnosti aj cez ten Google a nevideli sme tu také nízke percentá, ale aby sme sa blížili čo najbližšie teda k 100%. Poďme na predposlednú časť a to sú sociálne siete. Pozerali sme sa na Facebook, Instagram. Väčšina z vás tam nejakým spôsobom prispieva. Za posledný rok ste pridali dokopy cez 2000 príspevkov, na ktoré sme sa pozreli. Avšak myslíme si, že pre väčšinu z vás je efekt z toho prispievania mizivý. A to kvôli tomu, že vidíme prehľad toho, koľko príspevkov jednotlivé spoločnosti pridali, čiže to sú tie tmavé stĺpce, napríklad Mercury Market extrémne veľa príspevkov, cca 300 príspevkov pridal za posledný rok, ale ten počet nejakých reakcií, interakcií s tými príspevkami je malý a to vidíme v tých farebných stĺpcoch, nie je dôležité, ako presne sú vysoké, ale vidíme, že napríklad Obi ešte celkom dobre ťaží z toho, že pridá 200 príspevkov a získava možno dokopy aj najviac nejakých interakcií. A prečo sa tak pozastavujeme nad tými interakciami je kvôli tomu, že vždy v zásade platí, že nejaký počet tých ľudí, ku ktorým sa tie príspevky dostanú, ktorí ich reálne vzhliadnú, tak nejakým spôsobom s nimi reagujú. Nie všetci, ale značná časť áno, čiže nejaký vzťah medzi tým je. To znamená, že tie spoločnosti, ktoré pridávajú príspevky, ale ten počet reakcií je nízky, tak pravdepodobne tie príspevky vidí strašne málo ľudí a ten efekt z toho, z celej tej snahy je naozaj mizivý. Podobná situácia je pre väčšinu spoločností aj na Instagrame, tu zase to vyzerá, že veľmi dobre robí napríklad Hornbach, ktorý pridá, dajme tomu, 90 príspevkov a získava možno najviac tých akýchkoľvek reakcií. Záleží to samozrejme aj od toho, aký ten príspevok je. Nie sú všetky rovnaké, či je komerčný alebo nekomerčný. Hornbach prispieva veľa obsahu, ktorý nejakým spôsobom súvisí s produktami, ale je celkom zábavný. Tu je prehľad troch najúspešnejších príspevkov za posledný rok spomedzi vás. Aj teda vidno, že jednak sú to možno aj nejaké zábavné veci, jednak to môžu byť aj veci, ktoré nie sú zábavné, ale možno sú minimálne na oko pekné a hlavne sú nejakým spôsobom pravdepodobne promované na tom Facebooku. Čiže ten príspevok, aj keď nie je sám o sebe zábavný a nedostane sa len tak ľahko od človeka k človeku na tej sociálnej sieti, dá sa to podporiť tým, že sa zapromuje a dostáva sa k ním. A tu je ešte teda príklad Obi, kde veľmi pekne ľudia reagovali vôbec na ten
produkt, ktorý tu bol znázornený s celkom peknou, príjemnou fotkou, ktorá do toho prostredia tých sociálnych sietí zapadá. Ďalšie typy obsahov, ktoré sme videli, nie sú až tak časté, ale veľa z vás to robí. Každopádne je tam veľký priestor zdieľať viac toho obsahu, ktorý na webe vytvoríte. Toto sú teda príspevky, kde sa zdieľa nejaký textový obsah z webu. Je vidno, že napríklad Ferex alebo Obi, keď takýto obsah zdieľajú, pravdepodobne to musia aj promovať, pretože sa dostáva k viacerým ľuďom, dokonca ten obsah môže byť aj nejakým spôsobom zdieľaný, čiže to značí o tom, že tým ľuďom sa ten obsah páči, aj keď teda sami si ho nevypýtali, ale náhodne to na tom Facebooku zbadajú. Tu je teda ukážka toho, kde iná spoločnosť zdieľa obsah z webu, ale bude možno veľmi málo podporený ten obsah tou reklamou, alebo vôbec, a teda veľa ľuďom sa nedostane aj napriek tomu, že je zdieľaný na tých sociálnych sieťach. Toto sú ukážky najzdieľanejšieho obsahu medzi ľuďmi, čiže koľko ľudí kliklo na tlačidlo share. Samozrejme, najviac dominujú súťaže, tí sú stabilne dlhodobo veľkým zdrojom zdieľaní pri akýchkoľvek spoločnostiach, ale teda už som aj pred chvíľou hovorila, že môže to byť aj obsah z webu, ktorý je zaujímavý pre tých ľudí a vidíte to na tom, že naozaj ho zdieľajú, čiže je pre nich relevantný, alebo to bývali nejaké novinky, napríklad keď Hornbach otvoril novú predajňu v Nitre. Toto sú ukážky príspevkov, ktoré možno by mohli byť aj zaujímavé pre ľudí, napríklad ukážka grilovania, ochutnávka zadarmo, ako som už skôr spomínala, že viackrát sme si všimli, že ochutnávky robíte, avšak pravdepodobne sa tie obsahy nejako nedostávajú k ľuďom, pretože majú veľmi nízky alebo žiadny počet reakcií. Takisto, keď sa ten obsah z webu nejakým spôsobom nešíri, je málo pravdepodobné, že by sa na tom Facebooku začal sám šíriť. Okrem teda Facebooku a Instagramu sme sa pozreli aj na YouTube, pozreli sme sa na počet videí, ktoré ste nahrali na YouTube od svojho založenia účtu na YouTube a priemerný počet videní na jedno video. Tu je pekne vidno, ako internetové stavebniny s 5 videami generujú približne 60 tisíc videní, priemere teda na to jedno video. Za chvíľu si ukážeme aj aké. A príklad napríklad Hornbachu, ktorý pridáva veľa videí, ale tie videnia sú teda v podstatne nižšej miere. Čiže je to veľká škoda, keď sa tvorí obsah, aj videoobsah, ktorý je možno, alebo nie možno, ale pravdepodobne a určite ešte náročnejšie vytvoriť ako nejaký možno textový obsah a nedostáva sa nejakým spôsobom k ľuďom, či už je to priamo nejakou reklamou videovou, či na sociálnych sieťach, alebo na YouTube, alebo sa to video závesí priamo na web. Je to veľká škoda, keď sa teda ten obsah nedostáva k ľuďom. My sme rozdelili aj tie videá a ich počet teda aj na základe minutáže, ako dlho trvajú. A to kvôli tomu, že tie videá do minúty najčastejšie pravdepodobne sú to nejaké reklamy. Čiže tie reklamy sa vyskytujú takmer pri všetkých spoločnostiach. Videá, čo majú 1 až 10 minút alebo nad 10 minút, častejšie už sú to nejaké možno videá zamerané na nejaký konkrétny typ obsahu, možno nejaké návody a tak ďalej. Čiže tu je ten prehľad toho, aké je to portfólio videí z pohľadu minutáže a z časti teda to vieme si zaradiť, že tie červené sa budú týkať reklam. Toto je, a asi sa mi to aj, aha, nevidíme teda náhľad, je tu vložené video pre internetové stavebniny, je to promo video, ktoré
je jedno z, teda z tých 5 videí, ktoré majú zavesené na YouTube a získalo až 128 000 videní. Čiže to je veľmi pekný príklad toho, že keď už nejaké video vytvoria, tak sa ho snažia šíriť, aby naozaj bolo zdieľané s ľuďmi a aby ho tí ľudia videli. Takto sa mi tu ešte nenačítajú ďalšie ukážky, ale nevadí. Obdobný pekný príklad je na návod na obkladanie stien. To sme videli už aj v tých ukážkach pri tvorbe obsahu od Hornbachu. To video videlo 502 000 ľudí. A je pravdepodobne, ak nebolo napríklad zdieľané platenie, tak je to možno vďaka tomu práve, že je zavesené aj na webe Hornbachu a človek si aj popri tom čítaní článku môže prezrieť to video. To je veľmi pekný príklad využitia. Menej pekný je napríklad reklama od Hornbach, táto bola konkrétne na Black Friday, alebo respektíve o tom, že Black Friday pre Hornbachu nikdy nenájdeme, ale nájdeme tam trvalo najnižšie ceny. Avšak videlo to iba 185 ľudí. Nechceme úplne krivdiť, čiže je možné, že pokiaľ to video bolo aj nejakým spôsobom zavesené a promované v takom režime, že to nevidí verejnosť, je možné, že bolo šírené, ale to, čo teda my vidíme, že toto konkrétne sa k ľuďom nedostávalo a to je potom škoda, že je tam vôbec zavesené a vidí ho tak strašne málo ľudí aj v tom digitálnom priestore. Obdobne OBI vytvorilo návod na kvetinový záhon a videlo to 139 ľudí, čiže to nie je veľmi optimálny príklad. Taktiež sme zhodnotili to, alebo pozreli sme sa na tú platenú časť na sociálnych sieťach, teda konkrétne na Facebooku a Instagrame. To sa dá robiť jedine v priereze v čase, teda koľko reklám mali spustené jednotlivé spoločnosti v čase, keď sme sa na to pozreli. Čiže napríklad Ferex mal v tom čase spustených 99 reklám, ostatní postupne menej. Iba dá sa povedať, že 3 spoločnosti naplno využívajú nejakú možnú šírku toho, čo všetko sa dá cez tie sociálne siete odkomunikovať ľuďom. Je to Hornbach, Kinekus a OBI z veľkej časti a vidíme to na tom, že v tejto pravej časti tabulky sú znázornené nejaké typy a obsahy tých konkrétnych reklám, na čo boli zamerané, čiže napríklad na značku ako takú, na promovanie nejakých produktov, na promovanie akcií a zliav. Videli sme, že musí byť spustený remarketing, teda nejaké opätovné oslovovanie zákazníkov alebo návštevníkov webu. Pokiaľ niekto bol v e-shope a opustil košík, videli sme aj také reklamy a tak ďalej. Čiže tá šírka tých reklam využívajú najmä iba 3 spoločnosti, tú rôznorodosť. Ukážeme si zo pár príkladov, čiže tu je príklad reklamy na nejaký exkluzívny produkt. Je to pekný príklad kvôli tomu, že nie je tu promované iba natvrdo nejaký akýkoľvek produkt, ale nejakým spôsobom je zaujímavý a vtedy je pridaný do tej reklamy. Sú to nejaké zľavy alebo akcie. Ďalej teda to boli reklamy na iba značku ako takú, s možno s nejakým promo videom. Hornbach robí reklamu zameranú na CSR, teda nie, že by to tam bolo spomínané, ale s odkazom na nejaký leták, ktorý sa viac zaoberá témou udržateľnosti versus Hornbach, alebo nejaké novinky, najčastejšie to boli teda otvorenia nových predajní, ako bol aj DEC, aj Hornbach mal také reklamy. Potom teda pekným využitím je remarketing, čiže pokiaľ niekto bol na webe, dá sa mu nenásilne pripomenúť, že všetko na tom webe nájde. Dá sa pripomínať aj s konkrétnym produktom, preto tu vidíme vždy len takýto nejaký, pretože väčšinou sa zobrazuje ten produkt, ktorý si človek teda na tom webe prezeral alebo ho mal už priamo v košiku. Hornbach ako jediný robil reklamu aj na svoju aplikáciu.
A obi veľmi priekopnícky, nevieme, či to robilo už aj v minulosti, ale teraz spúšťa reklamu na tzv. Spotify playlist, ktorý vytvorilo a ľudia si ho môžu počúvať, čiže je to veľmi pekná brandová záležitosť. Menej pekná, teda nevšimli sme si to len na sociálnych sieťach, ale aj teda napríklad pred našou kanceláriou, kde tento týždeň pribudol nový banner Hornbachu, je to, že teda väčšina z vás, ak to správne chápeme, má nejakú centrálu v Českej republike a prejavuje sa to aj v tom digitále, v tom marketingu. Videli sme to aj v reklamách na sociálnych sieťach, kde máme slovenský text, ale už nejaký materiál v češtine. Na tomto billboarde tiež neboli všetky časti preložené. Vydáme to občas aj na vašich weboch, kde možno nejaké kategórie na e-shope nie sú dotiahnuté alebo niektoré konkrétne texty, čiže bolo by fajn, aj keď sú tie centrály možno v Českej republike, si na to dať pozor a troška to zjednotiť pre tých Slovákov, bude to vyzerať profesionálnejšie. No a posledná časť je e-mailový marketing. My sme sa prihlásili 22 newsletterom, z toho niekedy teda sa jednalo o vytvorenie zákazníckeho účtu a dalo sa zaškrtnúť aj odber newslettera. Za 30 dní nám prišlo 20 newsletterov iba. A celkovo sa dá povedať, že 13 z 18 webov, kde celý ten proces prihlásenia prebehol v poriadku, nevyužíva newsletter aj napriek tomu, že sme sa prihlásili. Ten výsledok vidíme v tejto tabulke, čiže tu sú všetky weby. Zelené fajky značia to, kde bola alebo existovala možnosť prihlásenia do newslettera. Niekde teda sme to robili cez zákaznícky účet. Vidíme aj, nakoľko spoločnosti spĺňajú nejaké legislatívne podmienky s tým, že nastalo nejaké dvojité potvrdenie toho prihlásenia do newslettera cez nejaký ďalší e-mail, či spoločnosti, ktoré nám teda poslali newsletter, a najčastejšie to bol Mercury Market, ostatné iba po dvoch alebo po jednom newsletteri za ten jeden mesiac, používajú aj UTM a to značí možno o nejakom sofistikovanejšom vyhodnocovaní úspešnosti tých kampaní. Tu je prehľad toho, aký obsah tie newslettere obsahovali, čiže najčastejšie to boli produkty zľavy, ale celkovo je tých newsletterov veľmi málo, čiže sme ich tu aj takto z diaľky znázornili, takto vyzerali možno nejaké zľavy a inšpirácie v tých newsletteroch. Mercury Market, toto je väčšina ich newsletterov, kde sú nejaké akcie, zľavové produkty a na nájdenie si nejakých ďalších inšpirácií. Obi veľmi pekne aj na sociálnych sieťach, aj v tom newsletteri komunikuje aktuálnu tému šetrenia energií. Dostali sme teda k tomu aj newsletter, ktorý súvisel aj s nejakými konkrétnymi produktami. Potom tam bolo promo samotných produktov bez nejakých akýchkoľvek akcií, čiže to bolo od spoločnosti Buildex a DEC po jednom newsletteri. A teda katalóg nám posielal iba Bauhaus a bolo pekné teda, že aj po tom prihlásení do toho newslettera sme dostali newsletter, kde sme si mohli pozrieť všetky doterajšie katalógy a keď teda sa vydal v oktobri ďalší katalóg, tak sme boli o tom informovaní. To je veľmi jednoduchý spôsob, ako keď už sa tie katalógy vyrábajú, ich šíriť tiež medzi ľudí. Takže to je za nás všetko. Najväčšie príležitosti z nášho pohľadu pre hobby markety a staveviny v digitále sú jednak v tej platenej reklame. Pozrite sa, že či naozaj využívate z nej maximum, ak potrebujete okamžite získavať návštevníkov pre niektoré kategórie na svojom webe, chcete niektoré produkty a ich predaj podporiť, je vhodné to prekopať. Ďalej, to isté sa týka teda organickej návštevnosti. Jej zabezpečovanie nie je krátkodobé, je to dlhodobá aktivita, ale stabilne vám môže prinášať dosť
veľký a kvalitný zdroj návštevnosti a tým aj potenciálnych zákazníkov. No a posledné dve sa týkajú lokálneho marketingu, ktorý nemá žiadna zo spoločnosti veľmi dobre prepracovaný, a šíreniu obsahu, ktorý tvoríte. Takže to je za nás všetko. Toto je náš tím, ktorý Basta Digital pripravuje takéto audity príležitosti. Ak by ste mali záujem o prípravu nejakého takéhoto aj podrobnejšieho auditu práve pre vašu spoločnosť, aj pokiaľ možno nebola vyslovene spomínaná v tomto webinári, tak sa nám kľudne ozvite. A teraz máme teda čas na otázky a odpovede. Otázka v čete, alebo konkrétne v Q&A časti v Zoome bola iba jedna zatiaľ, a to sa týkalo toho, že koľko trvá pripraviť takúto analýzu. Tak skús povedať. To je rôzne, ale väčšinou tak okolo 50 hodín. OK, tým je, považujem túto otázku za zodpovedanú. Niekto sa ešte z vás hlásil, že chce prehovoriť, ale to je možné cez chat položiť otázku na tomto našom formáte webináru, tak pokojne, keď chcete, tak ju napíšte. A keď ste si to už rozmysleli, tak nemusíte. Ak by ste mali záujem o odprezentovanie tohto u vás, tak to veľmi radi urobíme, a prípadne, ak chcete nejaké dáta na mieru pre vašu firmu, keďže na veľa tých grafoch bolo samozrejme kvôli markantnému rozdielu v marketingovej aktivite veľkých značiek a menších značiek, možno, že ste dosť nedostatočne videli, alebo bola to nedostatočná úroveň detailu tej informácie, že stĺpčeky boli príliš malé, možno, že tým pádom ťažko bolo vidno rozdiely medzi menšími značkami, čiže ak by ste potrebovali niektoré dáta v úvodzovkách prizumovať alebo ich vysvetliť detailnejšie, tak sa pokojne ozvite, prípadne ak niektorá z tých častí je pre vás lákavá, no neviete to uchopiť, tak veľmi radi vám s tým pomôžeme. Či už to je také tie veci, kde sme videli veľké príležitosti, ako napríklad lokálny marketing alebo SEO pre niektoré značky. Neváhajte sa ozvať. To, čo tu žiadna otázka nepribudla, trošku sme to časovo natiahli, ale predpokladám, že keďže ste tu drvivá väčšina z vás ostali až do konca, tak ste sa nenudili, a ďakujeme pekne za pozornosť. Majte sa. Dovidenia.